Snaha predstaviteľov strany Smeru kriminalizovať rozhodnutie bývalého ministra obrany Jaroslava Naďa o darovaní systému ES-300 Ukrajine čelí ďalším otázkam. Podľa vyjadrení viacerých predstaviteľov štátu totiž systém v čase, keď ho mali slovenské ozbrojené sily k dispozícii, často nebol v plnej pohotovosti. Politici vládnej strany dlhodobo tvrdili, že darovanie systému zanechalo Slovensko bez dostatočnej ochrany kritickej infraštruktúry. Minister obrany Robert Kaliňák v minulosti prirovnal situáciu krajiny bez systému protivzdušnej obrany k nahému batoľaťu na lúke. Predstavitelia Smeru zároveň argumentovali, že systém S-300 chránil aj jadrové elektrárne. Podľa bývalých ministrov obrany Jaroslava Naďa a Martina Sklenára však systém nebol dlhodobo plne funkčný. Tvrdia, že zariadenie bolo často odstavené a vzhľadom na obmedzený počet rakiet aj technický stav sa nachádzalo na hranici svojej životnosti. Téma protivzdušnej obrany sa opäť otvorila po tlačovej konferencii, na ktorej vystúpili prezident Peter Pellegrini, minister obrany Robert Kaliňák a náčelník generálneho štábu Daniel Zmeko. Všetci traja zdôraznili potrebu novelizovať ústavný zákon o bezpečnosti štátu. Podľa nich súčasná legislatíva neumožňuje ozbrojeným silám zasiahnuť proti niektorým vzdušným cieľom, ktoré by mohli predstavovať hrozbu pre Slovensko. Keby sem dnes priletel dron, nemáme zákonnú možnosť ho zostreliť, uviedol Kaliňák. Vláda preto plánuje zaviesť nový právny mechanizmus, tzv. Stav ohrozenia, ktorý by umožnil armáde konať aj v čase mieru. Minister zároveň pripustil, že aj moderné systémy protivzdušnej obrany, ktoré Slovensko získalo ako kompenzáciu za vojenskú pomoc Ukrajine, by v prípade zásahu mohli konať mimo súčasného právneho rámca. Pravdepodobne v rozpore so zákonom zasiahne. Nie pravdepodobne, určite zasiahne v rozpore so zákonom, uviedol Kaliňák. Detaily pripravovanej legislatívy zatiaľ nie sú známe. Nie je jasné napríklad to, na aké obdobie by bolo možné stav ohrozenia vyhlásiť, ani aké kontrolné mechanizmy by zabránili jeho prípadnému zneužitiu. Opozičná Sloboda a Solidarita upozornila, že návrh môže vyvolať otázky o tom, či by podobný mechanizmus nemohol byť využitý na vytváranie atmosféry strachu alebo na politické účely. Diskusia o legislatívnych zmenách prichádza krátko po tom, ako premiér Robert Fico predstavil plány vlády na zvyšok volebného obdobia a hovoril o potrebe reagovať na možné bezpečnostné hrozby.